Na záver zo pár slov, rap nás nevyhasol. Rap jak poznažujem žiadne divadlo. Korem 15 rokoch dostal som a teraz reakcia strom vyrastol. Druhé CD a DJ Rendek, na človek či aj ja sme v tempe. Čistý reseň, žiadne prezle. Náš rap, náš slovný prezent a nie sme žiadne ikony doby. Je to smiešne, no nový neznamená dobrý. Srdce späté sú s nami od malička. Chalani z lavičky, čo rap majú v krvi. Sledujem okolie krokom v ústretí skúsenosti mojom území. Sústredím sídlisko do slovnej zásoby, sme spútali ľudí, tam postavím, nech stanú na nohy. Niečo je akoby a niečo je naozaj, ten rozdiel je podstatný a to si pamätaj. To, čo nás zostalo zo starej doby, som označil lepom v krúžku a dovi. Čakal si album, tu máš CD, Šmito Hedži, na človek Rendek, zostáva lanice. Reakcia silná, postava ulice, membrany vyslala jadrové hlavice. MFP, základná vložka repovej stanice. Vlak vyrazil, parchati, držte si čapice.